Tam je. Ale že to tak pochopil, že už keď sa tým pochopal, že už sa tam pýtal. No dneska ráno bol dobrý, lebo loptičku si podávali. Daj mu loptičku a potom vybral cumel, ráno vstal a ty Vorkovi to usne. A ty Vorko ja? A nechcel si ty, Vorko, hej, že si nechcel. Odporný veľmi. Ale keď si bol malý, aj ty si mal asi, nie? Či nemal? Mal, Najmenej, asi keď mal najmenej. pol roka, tak už nechcel. Elime ani jedno, ani tento nechce. Nechcú. A on vlastne iba A na čo stane. vlastne o Williamovi nejako nepočujeme? Niečo nové? No, v sobotu boli na zápis na mestskom úrade. S prvým dieťaťom, lebo tí dvaja neboli na zápis. Lebo ona nebola vstupové prihlásená na trvalý pobyt. Vieš, a teraz už je prihlásená, tak už si William volali. A nevieš, čo sa chystajú na stretávku potom? S malým. Ja ani vôbec neviem, kedy máte. Že v júni, no potom až po oslave. 14. 14, 15, 16 jún. Noeli sa opýtali. No určite, však teraz boli v Tatrách na Podpalskom, ale je bez chuda, lebo tu bol v škole prírody a Ela by večer volala, hovorí, babi, dnešný som sa rozplakala. Predstav si, že prišlo detsko zo školy prírody, týždeň sme sa nevideli a on sa vybral do detskej babky. Že nie, že by povyprával, čo bolo, jak bolo, hovorí, no vidí to nie. No a hovorím, a ty si už zabudla, jak si rodičov vždy vykáňala odo mňa, že chceš to. Oni keď pre ňu prišli a ona začala, rodičia, choďte domov, ja nechcem, aby ste pre mňa chodili, ja tu. A ju nechali, koľko razy tu